zdržovať zbytočne. Budem sa vám snažiť ukázať veci, ktoré som nadobudol na základe 16-ročnej práce v tom našom mládežníckom programe, ktorý som po minulej sezóne opustil. Ale začnem aj tak troška netradične. Včera som mal jeden taký rozhovor dlhší s jedným kolegom, ktorý vedie jeden taký mládežnícky program a bavili sme sa o nejakých veciach. A on mi hovoril, že bol by veľmi rád, keby mal nejakého skúseného trénera pri sebe, od ktorého by sa mohol učiť a ktorému by mohol teda sa pýtať a rozprávať sa s ním o tom. Tak najmne som si myslel, že by som to mohol byť ja, ale asi som nie dostatočne skúsený ešte to v úvodzovkách. Ale ja som mu na to povedal. Ja keď som prišiel v 2002, keď som skončil tú kvázi kariéru basketbalovú, tak a vrátil som sa domov a začali sme budovať ten náš systém, tak som si všetkými tými vecami prechádzal sám. Nemali sme tam nejakého mentora, od ktorého by som sa mohol učiť, s ktorým by som sa mohol poradiť. Samozrejme, často som sa pýtal tých skúsenejších trénerov. Debatoval som s Frantom, debatoval som s Maxom Urbanom, debatoval som s nebohým Lacom Babuliakom a rozprávali sme sa o baskete. Ale stále som si vytváral nejakú takú svoju filozofiu, a ktorú som nejakým, ja to nazývam, pokus omyl, menil a upravoval do tých finálnych fází, ktoré som potom postupne s tými družstvami využíval. A na jednej strane to bolo aj dobré, lebo som sa mohol učiť, na druhej strane, teda mohol som sa zdokonalovať sám, na druhej strane to bolo problematické v tom, že možno keby som tam toho mentora mal, tak by to po tých troch mesiacoch povie, hej, stop, to je blbosť, a nemuselo mi to trvať rok a mohol som to rýchlejšie urobiť. Ale som nakoniec vďačný, a čiže aj jemu som sa snažil vysvetliť včera, že skúsi sám, maj svoju filozofiu, maj svoje vzory, ale tie veci si rieš sám a toto ťa môže posúvať. Preto aj to, čo vám tu budem teraz ukazovať, sú nejaké také skúsenosti za tých 16 rokov, možno také intenzívnejšie boli posledných 5-6 rokov, kde už som robil s družstvami, ktoré boli pomerne zaujímavé. Tým nechcem povedať, že tie družstva predtým neboli, ako aj tu je Peter, ktorý si prešiel tým našim systémom, plus, ako ste mohli vidieť, keď končili Levičania, a bol tu Šimon Krajčovič s Adamom Štefekom, ktorí prešli tým našim systémom. A našiel som si niečo, čo tým daným hráčom sedelo. Množstvo tých vecí, ktoré sme riešili, alebo vy ako tréneri riešite, aj vychádza aj z toho, akú kategóriu trénujete, samozrejme. Ja v tých mládežníckych kategóriách, samozrejme, mali by ste mať nejakú videu, ale tam je v podstate v úvodzovkách, keď to preženiem, je úplne jedno, aký ten útočný systém hráte. Mala by tam byť snaha o čo najrýchlejší prechod, mala by tam byť snaha o nejaké také základné pravidlo, že keď tú loptu odohráš, riešiš tú situáciu nejakým spôsobom. A keď postupne prichádzate do tých starších kategórií, už by sa to malo nejakým spôsobom selektovať a deliť a určovať. Už každý ten hráč by mal mať svoju pozíciu. Minulý rok aj sú tu tréneri, proti ktorým som hrával, tak tým to možno mohli vedieť, posúdiť aj ten, čo ma porazil tam. Napríklad už aj v rámci toho early offense, ktorý vám budem ukazovať, toho rýchleho protiútoku, sme mali rôzne akcie podľa hráčov, ktorí tú akciu hrali. To znamená, príklad, keď hral ten early offense Braňomatých, ktorý bol lepšie rolujúci hráč ako strieľajúci, tak išiel do tej opcie pick and roll. Keď tam bol, tie mená vám nič nepovedia, ale keď tam bol príklad Tino Trnčík, ktorý bol lepší hráč, tak ten pokračoval do ďalšej clony a využíval situáciu pick and pop. To isté bolo pri situácii, keď sme na toho clonujúceho hráča mali príklad Dominika Kubalu, ktorý je výborný catch and shoot strelec, a keď sme tam mali Adama Krčmárika, ktorý radšej hrá prienikovú hru. Čiže vždy sme sa snažili tú danú opciu riešiť tak, aby to pasovalo na toho daného hráča. To sa dá robiť, ja tvrdím, v kadetských juniorských družstvách, a v tých mužských družstvách už by to malo byť naozaj šité na mieru jednotlivých tých hráčov. Ako nie vždy sa to podarí, výhoda toho mužského alebo ženského trénera je tá, že ten tréner má právo alebo nejakú takú voľbu vybrať si tých hráčov do toho systému, ktorý mu budú pasovať, a tým pádom je jednoduchšie ten systém si postaviť. Keď sa budeme baviť o tom,
čo to vlastne je ten early offense, prvá tá opcia nejakého toho rýchleho protiútoku, je to nejaké rýchle prekonanie prvej fázy, alebo teda obrany súpera a zakončenie bez toho, aby obrana mala možnosť sa postaviť a vy ju môžete atakovať buď jednoduchým dvojtaktom, alebo jednoduchým zakončením spod koša, alebo jednoduchou strelou. Ja sám som si ten early offense a časom som na to prišiel, delil do nejakých tých troch opcí. Early offense, kedy ho hráme? Buď keď dokážeme po koši rýchlo vyhodiť loptu, po zisku alebo po doskoku. Hej. Čiže to je nejaká tá prvá fáza, ktorú sa snažíte zakončiť. Okamžite by malo nasledovať, že keď je to obranný doskok, tak ten druhý vysoký hráč, ktorý tú loptu nedoskočí, by mal šprintovať. Tie dve krídla automaticky by mali bežať dopredu a tým pádom nám vzniká nejaká taká prvá možnosť na rýchle zakončenie. To sme sa snažili, aj vám tie veci vám sa budem snažiť ukázať. Potom nejaká tá druhá opcia alebo možnosť u mňa bolo nejaké, ja sám pre seba si to nazývam flow, nejaké také ten, ako to po slovensky preložiť, trvanie alebo prebiehanie toho early offense, kde už keď sa nám nepodarilo zakončiť v druhej, tretej alebo do nejakej piatej sekundy, tak prichádza už nejaký nasledujúci útok, alebo teda nasledujúca opcia toho, ktorá plynule nadväzuje na tú prvú opciu. A poslednou tou fázou pre mňa je nejaká continuity offense, kde sa snažíte, alebo teda continuity early offense, kde sa snažíte dohrať ten early offense bez toho, aby ste stále dali obrane šancu zareagovať. A keď už ani táto možnosť neprejde, tak zostáva vám tam, ja stále hovorím, nejakých 10 sekúnd na dohratie nejakej akcie, ktorú máte. Buď na to krátke časové obdobie, alebo to dohráte jednoducho pick and roll. Alebo my sme to teda dohrávali pick and roll. Teraz aj pri tej prvej prednáške, ktorú mal Boris, neviem, či to aj vás napadlo, ale mňa to hneď mi to tak utkvelo tým, že sa, aj sme sa potom s Marošom a Mišom o tom bavili, že keď ten časový úsek teraz bude veľmi krátky, že tam zostane iba 14 sekúnd na mnoho tých útokov, tak si zoberte, že vy ako tréneri už máte postavené útoky, tým, že ste už viac menej 2 týždne do ligy, máme my muži, neviem, ženy, kedy začínajú. A teraz budete musieť mierne upravovať tie 14 sekundové útoky, buď z toho urobíte kratšiu verziu, alebo budete musieť urobiť útok, ktorý, aby ste to za tých 14 sekúnd dohrali. Tým, že ten za tých 14 sekúnd sa nebude dať odohrať všetko to, čo máte v tých 24 sekundách naplánované. Teda to boli také moje myšlienky, čo ma napadali, keď som toho Borisa počúval ako prvého. Je to také, hovorím, ja som dostal takého chrobáka, ale budeme musieť ako my tréneri s tým bojovať a reagovať na to. OK, prejdem tu. Budem to snažiť sa robiť len na jednej polovici, nech ich zbytočne nebehám s nimi. Začneme v trojiciach, štvoriciach a peticiach. Ukážem vám všetky tie opcie, ktoré sme my tam ten minulý rok brali a mali a využívali. Nebudem riešiť obranu. Hej, jednak tu na to nemáme priestor a to by bolo na dlhú dobu riešiť ešte aj každú tú jednu vec, preto aj chalani hneď od začiatku, riešte tú obranu, ako máte zaužívané v klube, ja len budem riešiť ten útok z pohľadu útoku. Jasné? Poďte traja, alebo poďte všetci, ale dajme sa do trojic jednou. Tu poďme na polovicu. Budem sa vám to snažiť, ja vždy aj všetky veci, ktoré som učil v tých mládežnických kategóriách, a bol na to dostatok priestoru, tak sme prechádzali od dvojíc, trojíc, štvoríc, petíc, teraz začneme hneď len v trojiciach, aby tí chalani si osvojili každú tú jednu opciu a každú tú jednu možnosť, ktorú mali. A postupne sme to skladali dokopy a vždy sme hrali 3-0, 3-3, 4-0, 4-4, 5-0, 5-5 a potom už to bolo také, už to bolo jednoduché, keď sme to celé zvládli. Čiže budem sa vám to snažiť celé ukázať. Najzákladnejšia opcia, ktorú každý jeden z vás využíva, je early pick hneď na vrchole. Ty ideš na 45, my postavíš slonu, po slone rolluješ,
Prvá opcia, jedný, drive do koša. Jednoduché, poďme, každý si to skúšajme jedna prvá. Poď. Ideš do koša, poď ďalej. Na tej pozícii ten minuloročné juniorské družstvo strelca bolo jednoduché early pick, drive, dorovnanie pozície, drive and kick, vyhodená lopta von a bude z toho strela alebo bol z toho prienik podľa situácie obrancu, ktorý atakoval alebo neatakoval. Takže počúvate ma, nemusíme hneď strieľať, lebo momentálne Stephen Curry vládne svetu. Skúste ísť troška bližšie a dajme krátku strelu, nepáme to hneď za druhé. Poď začneme naraz, pohľadšie. Poď! A už poďme. Odstup. Tie rýchle opcie do 6-8 sekúnd. Teraz začneme takto, bo tam budeme. Teraz prejdeme už kvázi ako keby. Ja tu budem na pomoci, alebo ja vám pomôžem. Prejdeme do tej druhej opcie, alebo do tej druhej časti toho Illy Offense, ktorý som ja mal tak pre seba zadefinovaný, kde prejdeme, to už bude následovne, nepodarilo sa nám zahrať rýchlu akciu, rýchle zakončenie. Prejdeme do toho flow, kde už ten rýchly protiútok alebo early offense stala. Po prihrávke cez stredného hráča a zohrávačovi pôjdeš na križ do rovno. Prebehne limity, normálne, tak ako bol. A tým, že teraz stále robíme len v trojiciach, je to breakdown drill, ja som tu ako pomocný. Prechádzaš flowu. A teraz bola tá opcia. Keď sme tu mali Braňa Matika, tak Braňo automaticky roloval dole a išla rýchla prihrávka Braňo do zakončenia. A keď sme tu mali, ako som povedal, Tina Trnčíka, ty si to otváral širšie. Tino Trnčík, ktorý bol viac strelec zo stredných vzdialeností, išiel postaviť slonu na Adama Kršmárika alebo na Dominika Kubalu z tejto strany, ktorý vybieha hore. Popal, tu je prihrávka, možnosť zakončenia alebo využitia strelca v rohu. Rozumieme? Tak skúsime túto opciu teraz. Skúsme opciu, že prihrávka pôjde na toho hráča, ktorý odstojil, pôjde do driveu, pôjdeš dvakrát do tela, áno. Zoberieš loptu, ideš catch and drive, nie, do koša. A potom to zastavím a pridám ešte ďalej. Tak poď. Chopaj. Už, potkáš. Stop. Ktorá sa aj často vyskytovala, ale myslím, že vo vašich družstvách sa to vyskytuje pod postavenia zóny. Ja. Navíte si toho hráča, vypýtajte si tú prihrávku, vypýtajte si ju tu, lebo po prvom, druhom, treťom útoku už vás tá obrana prečíta, vtedy chodte dole. Druhá vec, okamžite za slonou, keď vidíš, že ide za tebou, sa konč, rieš situáciu do koša. Keď vidíš, že ide spolo, vtedy chodia na tebou. Skúsme, prijať loptu a poďme do koša. Čiže, aj tu musíte tých hráčov od začiatku, strašne dlho mi to trvalo a strašne, poď, môžete robiť bez obia. A ich to naučiť, ich vysvetliť teda, aby aj oni sa učili čítať a riešiť situáciu. Poď ďalší, poď nepozrieť, bum, a už troška zrýchlíme, ste rozsvičení.
Šoka. Malo rukou do strechy. Kedy sa nám nedal zahrať pick and roll na strane, pretože bol ten hráč tak dobre bránený a pivot dobiehal možno až troška neskôr, tak sme riešili situáciu swing, prenos z jednej strany na druhú. Teraz si budem ja na tom swing, áno, aby som vám pomohol. Dajte ho pick, alebo nechajte tam nechajte. Dajte vám zasať. Pas, zasa ideš na slabú stranu. Pas, ideš na slabú stranu. A teraz ty začneš útok ako stredný rozhovor. To je situácia s ním tak, že ju preneseš cez sama na mňa a v tom momente si ty náš hľadký stredný nám vzniká prvá opcia, kedy zakončuješ po stekere svoj. Ukážem. Takže poď, pas. Tak, no, nedá sa hrať pikerov, prenášaš loptu na mňa a obidvaja stavňate stagger screen na nej. Stop. Môžeš ísť, keď je opcia, nemám problém, ja to aj stále tvrdím aj teraz Hadlovej mojim hráčom, ja nemám problém s tým, že nedáte. Ja mám problém s tým, že nevystrelíte. Takže preto ich aj ja tých mojich hráčov nútim, aby za každú cenu išli do strany, s tým, že keď tá lopta
je tu a dá sa tá lopta sem dať. Kľudne, keď čem drive, keď čem šut, vystrel. Keď sa nedá vystrel, alebo poďme len túto opciu, že budeme strieľať. Teraz vyskúšam. Áno? Tak to, poď naspäť. Poď naspäť a poď ideme troška rýchlejšie. Poď. A šup. Bravo. Strelu zastaviť, tak sme prechádzali do druhej opcie. Poď, zahrajte to tak, ako to, ja to zastavím. Poď, ja budem mať hodnú, hej, tak aj ďalšie. Poď, poď. Stop. Skús tú colnu urobiť lepšie. Lebo keď tie colny urobíte tu, tak dostávate toho strelata sem. A to nechceme, hej, chceme ho dostať nižšie. Čiže poď. Nedalo sa vystreliť, poď. Nedalo sa vystreliť. Posúvaš sa ďalej. Pivota máme na strane lopty, druhého hráča máme v rohu. Stop, stop, stop. Ty si teraz nikdy, teraz si štvorka. Hej. A druhá opcia bola, dohrávali sa to pick and rollom, kde bola následne celá 4-1. Lopta. A púd sme to riešili do koša. Ty zostávaš rozťahnutý. Pivot je na slabej strane. Štvorka, zase podľa situácie. Mati roll, trnčík, pop-out. A tým, že sme mali my pomerne dobrých rozohrávačov, tak sme dokázali riešiť aj tú situáciu okamžite. Čiže skúsme teraz to opciu, že ty ju nedokážeš vystreliť a je clona na toho hráča. Áno? Tak poď. Stop! Rieši sa, rieši situáciu. Chod. Early. Tak, dobre, tak. Musíš to rozťahnuť troška viac.
miesto, aby mohol hrať, aby mohol zakončovať, keď už si ty nezakončil. Lebo keď zostaneš ty tu, tak môj obranca je tu, dokáže tu riešiť. Rozťahniť to tak. Takže poď ešte raz. Poď ešte raz, poď ešte raz. Nejakým štýlom, ono je to, sami vidíte, aj keď tí cháni, dajte si troška vody v kľude. Aj keď tí cháni nie sú koncentrovaní, tak potom sa to ťažko vysvetľuje a rieši sa to, ale keď už sa dostanete do toho a budete vedieť, koho a kto by mal asi ten daný útok zakončiť, tak bude to pre vás veľká výhoda, lebo jednak viete, že príde strela z tej strany, automaticky by malo byť jasné, že slabostranné krídlo ide skákať, a tento horný hráč robí safety a zabezpečuje obranu. Skúsim tam teraz ešte aj piatého hráča, aby ste videli, ako sa hýbe ten piatý hráč. Poviem vám, ak by ste chceli aj skrátke, ako sa to riešili v obrane. Keď tá early clona, ten early pick bol vysoko, mimo streleckej zóny, to znamená, neviem, ťažko sa to hovorí, 2 metre na trojkou, a nech to bol hociaký, aj dobrý strelec, tak sme to riešili pushing under, vyšli sme spodom. Ako náhle ten early pick bol už niekde okolo perimetra, tak sme riešili dvojkrokový hedge, two-step hedge a návrat. Vytvorenie miesta, on si ho dobral a padali sme dole. Hráč na slabej strane na 45, keď bol v open deny pripravený aj zareagovať na vník, aj zareagovať na prihrávku von. Samozrejme, tam je help a snažili sme sa mať my pivota vždy na opačnej strane od tej akcie, pretože my minulý rok po láske sme viac menej nemali pivotov, mali sme tam len takých chlapcov, ktorí sme tam postavili, aby to nejakým spôsobom... Vedeli sme, že nebudú hrať basket už dlhodobejšie, ale neskôr a tak sme ich snažili sa dávať tam dole, okrem teda Orihela, ale ktorého sme časom presúvali na trojku.
Čiže ten bol vždy v low poste, keď sa dalo po prenose, potom early pick, tak tá lopta išla dole a dohralo sa to, ale väčšinou to končilo týmito clonami alebo tou swingovou opciou. Po tej clone 4-1 bolo množstvo situácií na strelu a my sme to aj dokázali tým, že napríklad tomu Dominikovi vyhovovala viac takáto strela a následný prienik ako tomu Adamovi Kečmarikovi, ktorý zase prenikal viac. Čiže toto boli situácie, ktoré sme sa snažili využívať. Samozrejme, veľmi dobre viete asi, že aj vy ako tréneri môžete mať nejakú ideu a nie vždy sa to dá s tými hráčmi urobiť. A nie vždy sú tí hráči schopní to akceptovať a hlavne absorbovať a preniesť na to ihrisko. Priznám sa, že musel som ustúpiť od veľa vecí, lebo jednoducho tí hráči, bez toho, aby som ich urážal, boli limitovaní v niektorých veciach. A väčšinou sme končili len tým prvým pick and rollom, s hodením, alebo tou clonou do rohu a následnou strelou zo short corneru, odkiaľ strieľal ten Braňo Matúš. Málo kedy sa nám podarilo zahrať tú swing opciu. A jednoducho nevedel som to pretaviť ďalej, aby jednoducho tí chalani mali aj inú opciu, aby nemali len túto jednu opciu. Skúsim vám to ešte ukázať petici teraz. Nechám ich to prebehnúť up and down a môžeme. Poďte, aj by tu bola aj štvorka, pýtka, aby to troška bože. Neviem, ako je to. A to je štvorka, kde je štvorka? Ty to snažil ja robiť s tým Braňom a s tým Marekom Orihelom, že ak hráč na pozícii 5 nedoskočí loptu, mal by byť prvý v útoku a vytvoriť si tam tú seal pozíciu na to, aby rýchlo zakončil. Nechcem vám, či tam to... Alebo dajme tam tú loptu, ten, kto je tam nedoskočil. Skúsim tam dať, nech zakončí. A urobíme to isté, doskočí to loptu, aby dohrávi niektorú z tých možností, ktorú má. Rozumiem? Skúsim to? Thank you.
Čiže k tomuto som ja dospel, samozrejme aj ako tréner som skúšal množstvo tých rýchlych protiútokov. Či to bude po strane, alebo to bude stredom, alebo to bude krajom toho stredného koridora. Príklad v reprezentácii sme mali tento rýchly protiútok tiež riešený touto swingovou opciou, ale troška iné riešenia sme mali. A k tomuto som dospel, že toto môže byť pre nás najlepšie na základe toho, že s tým družstvom juniorom som robil 4 roky alebo 3. A vedel som, čo tí chalani vedia a ako dokážu reagovať. Toto bolo to, čo sme si my ukázali a miesta mi to vyšlo, miesta mi to nevyšlo. Teraz hovorím, toto celé dokáže prebehnúť za nejakých 16-18 sekúnd. Potom už musíte vy rozmýšľať aj pri prípadnom zakončení a prípadnej strele, že vám zostáva tých 14 sekúnd, o ktorých som tu hovoril. A už na to si, pokiaľ nemáte riešenie, alebo pokiaľ nemáte hráča, ktorý je schopný zobrať loptu a zorganizovať si to sám, musíte tomu družstvu nalinkovať nejaký systém na tých 14 sekúnd, aby ste to zvládli dohrať, aby ste mali opciu aj pri, ako hovoril Boris, pri vyhodení z autu, alebo pri výbere posledné 2 minúty pri timeoute. Samozrejme, bavíme sa o kategóriách, podľa môjho názoru, starší žiaci, kadeti, juniori, všetko ostatné je tam asi zbytočné. Tam tie deti sa musia rozvíjať a hrať normálnym spôsobom. Čiže toto je taký môj pohľad a to, čo mi aj dneska tak utkvelo a čo budeme musieť s Ondrom troška viacej si prebrať, čo sa týka tých posledných 14 sekúnd, aby sme dokázali na tie veci reagovať. Takže ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa ma na to pýtajte. Ja vám odpoviem, čo viem zo skúsenosti alebo ako som riešil. Ak nie, ja ďakujem. Frantu, ďakujem za možnosť, že som to mohol aspoň takýmto zrýchleným ukázať. Samozrejme, nechcel som tých chánov už naťahovať a riešiť tu 4 na 4, lebo by sme sa zbytočne zdržovali. Preto je, myslím si, najjednoduchšie ukázať to 5 na 0, aby ste aj vy pochopili aspoň akú takú filozofiu, ktorú som ja ako tréner za tie roky nadobudol a zistil, akým spôsobom som niektoré tie situácie riešil. Takže nikto... Žádný dotazy. Já myslím, že to bylo velmi zajímavé z toho pohledu právě těch 14 sekund, protože když se podíváte na všechny týmy od týmu národních reprezentací po euroligový týmy, tak ty řeší právě ty early offense a řeší poslední nebo set pro 14 sekund. I když v co nejjednodušší formě, protože basketbal se čím dál tím více a víc zjednodušuje. Ještě jednou děkuju a jenom k tomu našemu programu. Teďka si dojdete na pivko a pak se tady sejdeme na zápas a v 6 hodin v Dome športu já budu mít přednášku k individualizaci tréninkového procesu, která zase je to trend, který ten svět teďka hodně prosazuje, protože i když basketbal je týmový sport, furt je složený jednotlivcema a ty jednotlivci se musí kam posouvat. Takže se uvidíme v 6 v Dome športu, tak nebude to zase dlouhý, bude to maximálně na 3-4 hodiny. Tomáš Kovář, já budu mít jakový úvod, bod k tomu, kdy zařazovat tu individualizaci toho tréninkového procesu. Tomáš mi pak pomůže, respektive on tam povede praktickou část s nějakýma drillama, který se používají, nebo který i my jsme používali v reprezentaci do 18 let, protože tam jsme to hodně prosazovali, tenhle ten styl trénování. A to je všechno. Máte vy k tomu nějaký dotaz? Jestli ne, tak to všichni. Dáme teraz ještě na fotku. Ale to je, ty, Tome, kolik by to potřeboval, tak tady...